Zdravím vás. Chcel by som vám v tomto videu povedať taký príbeh, alebo možno aj požiadať o pomoc, pretože už fakt neviem 2 roky, že čo mám robiť. Tesne pred tou vojnou, ktorá beží od nás na východ, som mal naplánovanú cestu na starom Žiguláku, ktorý som si kúpil, zrenovoval ako veterána a chcel som ním obísť vlastne tam tie 2 krajiny, ktoré teraz majú konflikt. No a tak som si spravil na Slovensku v istej banke účet v rubloch, aby som teda mal pre istotu proste peniaze, bankomatovú kartu, či už na cestu, alebo na nejaké výdaje neočakávané, na opravu auta, na možno ošetrenie, prípadne letenku domov, keby to auto skolabovalo až niekde na Sibíri. No a prešli viac ako 2 roky, myslím, a možno, že za chvíľu už aj 3. A stále nemôžem dostať svoje peniaze naspäť. Nejedná sa o pár stoviek, pretože tá cesta mala trvať mesiac. Rátal som tam so všetkým, pretože už raz ma po ceste takto okradli. Čiže bola to nemalá suma, ktorá je stále na slovenskom účte, vedenom v rubloch. A banka mi odmieta vydať moje vlastné peniaze. Nie sú to peniaze na biznis, na obchodovanie. Sú to moje súkromné peniaze ako súkromnej osoby. A proste nepomáhajú ani písomné žiadosti, nepomáha nič. Účet zrušiť nemôžem, je to stále zmrazené a svoje peniaze asi tak ľahko neuvidím, pretože naša milá únia možno povie, že všetky ruble budú použité na obnovu tamtej krajiny. A teda fakt neviem, že jak sa mám k svojim dosť veľa peniazom dostať. Takže ak máte niekto nejaký nápad, alebo ste sa s tým stretli a tie ruble vám vrátili v eurách, alebo v hociakých proste v niečom, ale ja si ich nemôžem ani vybrať, ani zmeniť, ani niekam poslať, nemôžem fakt nič. Ani zrušiť ten účet, nemôžem nič. Takže pozdravujem celú, a nebudem ani nadávať, úniu, alebo možno aj, neviem, či aj našu vládu mám pozdravovať, ale proste banka tvrdí, že peniaze sú zablokované. Je to príkaz niekoho z vrchu, nepovedali mi koho, či únie, či slovenskej vlády, či nejakých mimozemšťanov, alebo niekoho, ale proste tisíce ostávajú visieť a nemôžem sa k ním nijak dostať. Takže ak máte nejaký nápad alebo nejakú skúsenosť s týmto, prosím vás, napíšte mi to v komentári, lebo ja už viac ako 2 roky sa neviem k svojim peniazom dostať.